Čaute, ja som Maťko Craft. Toto je môj prvý unboxing na jednu vec. Namiesto Battlefield Hardline. Toy Story puzzle. Takže, tu máme balík, tu je napísané, že je Disney. Tak to otvoríme. Pozerajte, čo tu je. Na 12 mesiacov Xbox Live a ešte Battlefield Hardline. Je to Deluxe Edition. Takže tu máme Xbox Live. Ten si otvorím až niekedy inokedy, lebo my pôjdeme na dovolenku a nechcem si ho míňať. Tak otvoríme Battlefield. Ak by sme to mohli otvoriť. Čakať, idem si pre nožík. Tak, už tu mám môj nožík. Ťažko sa vypýtal od mamy. Tu máme Battlefield Hardline. Akože tu nejakého týpečka, policajta asi. A na Deluxe Edition to má 3 špeciálne Battle Packy. Potom 10 zlatých Battle Packov. Som mal na Xbox Live Battlefield Hardline Beta. Tak, otvoríme to. Otvoríme to. Tak toto otvoríme tuto. Teraz mama išla do izby, tak sorry. Tu máme otvorený Battlefield Hardline. Toto si dáme dole tieto veci. Tak, otvoríme to. Máme tu 2 disky. Takže install alebo multiplayer. Tu máme single player. Takže disk 2. Potom tu máme Deluxe Edition. Takže Deluxe Edition, akože kód. Tu hore ten kód. Potom tu máme toto. To akože veci sú, čo tam máme, ako sa to ovláda. Ešte by som si chcel kúpiť Battlefield Premium. Ale to je iba zatiaľ na PlayStation 4 na Slovensku. Tak, to bolo všetko. A ešte to pôjdem hrať. A odpíšte mi, čo mám urobiť, aby som mohla natáčať na Xboxe video. Tak ahoj. Cool.